aby to aj troška skultúrnili ten štádion, aby to aspoň ponatierali tie lavičky, alebo ja neviem, troška to tam spraviť, aby to nejako vyzeralo, lebo to už aj dosť chátra, to okolie. Neviem, sa mi zdá, že málo tam okolo toho robia. Neviem, či toto je cespolný ten respondent, alebo je to domáci. No, minimálne to pozná. No až to pozná, tak by mohol si aj spätne veci vybavovať, pretože môžem povedať, pokiaľ v minulosti sa možno 20 rokov neinvestovalo do toho štadióna, tak odtedy, ako som ja, za 10 rokov sa skutočne preinvestovali peniaze, ktoré vlastne dobiehajú tú minulosť. A ja keď poviem, že my na všetky športové aktivity, či už na príspevky klubov, ktoré aj tam vykonávajú nejakú športovú činnosť, vynakladáme niekde v objeme 70 000 eur, to znamená, to sú všetky športové aktivity, nie len majetok. A každý rok sa v tomto areáli premiestuje niekde na úrovni 35 000 eur, takže zoberte, že toto malinké mestečko vydáva oproti minulosti, aby som podotkol, niekde okolo 100 000. Včetne tohto areálu. Nemyslím ešte druhé areály, čo som tu spomínal, cyklo, dráhu a neviem čo všetko iné. Takže toto sú možnosti tohto mesta. Až sa tomu pánovi zdá, tak ako keď si naklikne rozpočet mesta, tak presne vidí, s akými peniazmi toto mesto hospodári a musí nakladať a zabezpečovať. A potom by aj prišiel na to, že či tých 100 000 je už nejaká horná hranica. Ja si myslím, že percentuálne my sme taký miest, ktoré skutočne percentuálne oproti ostatným výdavkom, ktoré vydáva na športové aktivity, my sme jedno z miest, to si dovolím tvrdiť, ktoré asi najviac podporuje rôzne športové aktivity. Rôzne športové aktivity. Ale nechcem tým povedať, že úplne zbytočne. Veď keď si zoberieme, že kde dneska, v akú súťaž hrá mestský fotbalový klub, kam sa dostali, hej, že dnes znovu žije plochodrážny štadión a znovu z tých istých peňazí. Takže ako treba, lebo dobre, z tých peňazí, keby sme to nedali na kluby, tak budeme mať pekný štadión, hej, a nebude tam nikto, lebo ich nebudeme podporovať. Alebo teda nám všetko klubom a rozpadne sa nám štadión. Hej. Takže treba vždy tie peniaze, ktoré dávame a sme schopní vyčleniť na športové aktivity. Na staré peniaze 3 milióny, to sa v živote nikdy nevydávali takéto peniaze na takéto aktivity športové v minulosti. A chcem len povedať, že odvtedy, lebo v predchádzajúcom období, ja som tu 10 rokov. A až si niekto myslí, že za 10 rokov tie investície, ktoré tam prebehli, to sú vlastne zanedbané údržby, opravy, ktoré boli v katastrofálnom stave. Sa pohybujú na úrovni okolo 350 000 eur plus minus 20 000, neviem to presne, ale moja taká zásada bola, že minimálne takýto objem by sme tam dali. A spomeniem len niektoré tie veci, aby bolo jasné. Prvé, keď som nastúpil, tak prišli kolkári s požiadavkou, že nemôžu tu hrať, tak sme to vyriešili tak, že nesplňajú štandardy, tak sme to vyriešili tak, že sme im navýšili príspevok. Hej. To odkazujem, že aj im sme museli navýšiť, aby si mohli niekde zaplatiť vôbec kolkáren, lebo tu sa do nej neinvestoval. Možno 30, možno 40 rokov, ja neviem. Hej. Neinvestoval. Ale ja som tu nebol, ja za to nemôžem. Takže potom sme im navýšili príspevok, aby si zaplatili niekde prenajetú kolkáreň a až teraz sa do toho púšťame. Ale aby som to dopovedal, aby sme vôbec mohli spraviť nové dráhy, ktoré majú podľa nových medzinárodných noriem nejaké pravidlá, nejaké minimálne normy, tak jednoducho my sme museli prerobiť vôbec statické uchytenie celej strechy a aj s výmenou strechy. To bola prvá investícia, ktorá hneď tu bola, pretože už by bola dávno strecha spadnutá a kolkáreň by sa vôbec nemohla dať robiť, pretože tie nosné piliere išli cez tribúnu až do suterénu. Až do suterénu, to znamená v polovičke kolkárskych dráh boli nosné stĺpy. My sme to museli celé vyviesť a staticky sa museli úplne iné piliere tam spraviť, pretože tam už tá konštrukcia je staticky úplne iné riešenie. Toto bola prvá investícia. Tam s výmenou strechy a týchto nosných pilierov, tak aby sa ten priestor celý, kde sú kolky, aby vlastne už tam neboli žiadne stĺpy pre tie nové technológie, lebo to už údajne nesmie byť podľa nových noriem,
Tak to bola prvá investícia, ktorá bola cez 30 000 eur, cez milión na slovenské peniaze. Kanalizácia, pretože boli zatopené všetky šatne, všetky pivnice, keď som nastúpil, to bolo normálne a roky to bolo normálne, že nefungovali ani vecká na štadióne, asi to nikomu nevládilo, ale my mali krásnu reklamu, aréna, neviem aká to bola, Kastrov vpredu a splachovalo sa to do pivnice, tam to plávalo v pivniciach, v tej budove, kde sú šatne, kde boli byty. Tie boli zatopené, pretože nebola kanalizácia, takže čo ďalej? Keď už som to zistil prvýkrát. O DP hovoríme už. Hej? Už o DP. Toto bola stará tribúna, aby sa to mohlo prekryť, aby sa vôbec mohlo začať uvažovať o tej investícii. Takže to bolo tých 30 000. Potom, keď sme prišli, že tieto pivnice sú vlastne zatopené, tak sa robila úplne nová kanalizácia, pretože sme vôbec nevedeli, s čím a kde sa zapchala v minulosti. A nikto to neriešil. Zatopili sa pece, tak sa to riešilo tak, že sa odpojili pece vykurovacie a naťahala sa elektrika a kurilo sa normálne elektrickými konvektormi. Takto sa to v minulosti riešilo. Nie, že by sa otvoril problém, otvoríme kanalizáciu, opravíme. Normálne jednoducho sa rozobralo sa celé vykurovanie, celé rozvody radiátorov sa rozbrali, celé kúrenie za to, že sú zatopené pivnice. Nie, že idem zistiť, čo je s kanalizáciou a s funkčným kanalizáciou, aby fungovali vecká, aby normálne to tam mohlo všetko fungovať, aby mohlo fungovať kúrenie. Nie. Nechalo sa to tak, pivnice ostali zatopené, to bolo asi tak meter od plafóna. Ústredné kúrenie sa celé zlikvidovalo, to sa vyházalo a naťahali sa elektrické konvektory. Tak to sa to v minulosti riešilo. To chcem len povedať, že toto nás všetko dobieha a my to nie sme schopní fakt za masívne investície, pretože vtedy sa z toho štadiónu posledné roky sa len bralo. Len bralo. Raz bola nová tribúna natrená, nová. A pritom nie je dokončená, to sa zaviazala firma, ktorá to prevádzkovala a bola veľká reklama pred vchodom Castrol Arena. To bolo všetko. Nič viacej sa neinvestovalo, len sa stadial bralo. A to, čo už bolo havarie na stave, to si nikto nevšímal. To si nikto nevšímal. Takže my sme potom vykopali ďalšiu kanalizáciu a napojili sme to nanovo, odvodili sa celé plochy a to bola tiež investícia za 25 000. Vysúšili sa celé pivničné priestory. Následne sme spravili úplne nové kúrenie, pretože elektrické kúrenie je veľmi drahé. My sme jednoducho tie peniaze vyhazovali do luftu na kúrenie a nerobili sa podstatné veci. Takže aby voda odtekala, nová kanalizácia, nové kanalizačné prípojky sa tam porobili, pivnice sa vyčistili, je tam teraz už nové kúrenie spravené, ale to každý rok po 25 000. Plus tie byty sa celé zrekonštruovali, veď tie byty boli ako v zlom filme. Tam by sa mohol natáčať horor. Pleseň, rozpadnuté, kuchynské linky, povidúvané, neskutočné. Dneska tam býva správca, hej. Tak toto vyzeralo. Dole s prepáčením výkaly plné, byty rozpadnuté, kanalizácia nefunkčná. Takýmito vecami ja som sa to začal stretávať. Takže nech mne niekto povie, ako sa tu geniálne toto prevádzkovalo, my to len dobiehame, aby aj tomu pánovi bolo ešte trošku jasné. Pre dovysvetlenie, to vtedy, o čom sa rozprávame, vtedy to nebolo v úvodzovkách mestské, to celý areál bol prenajatý? No vtedy bola tá gentlemanská nejaká zmluva, či čo to bolo, s firmou MMI na prevádzkovanie autoslejdu. Takže celoročne to tam však oni mali? Áno, veď mali byť všetky podujatia, sa mali robiť, veď to malo byť všetko v réžii agentúre MMI. Všetko. Lebo plochá dráha tu bola na ústupe, tu nič neexistovalo. To musím tiež povedať, že všetko, čo bolo vybudované s plochou dráhou, aj financovanie plochej dráhy, bolo na mŕtvom bode. Veď až teraz sa začalo dávať do plochej dráhy na prevádzku klubu možno priemer nejakých 15 000 eur. To sú tiež z rozpočtu. V minulosti to jednoducho nebolo. Tam sa podporila jedna zlatá prilba a bolo pozametané. Hej. Nikto neriešil, ale to sa potom vrátim k tomu. Toto boli prvé veci a to sú všetko 25-30 000. Zrekonštruovali sme byty. Tie byty sú plne funkčné, býva tam hospodár. No to keby niekto videl, tam by si z toho bytu ani pivnicu nespravil a nie ešte byty. Ale vrátim sa k tomu. To znamená, že tie nájazdy na to depo, tie sa rozpadali, asi to niekto pamätá, tam sa dávali celé výspravky, robila to firma, ja už ani neviem, si myslím, že pán Štefánka, alebo kto to robil. Celé výspravky, asfaltovali sa celé nájazdy, výjazdy, tie zábrelie, veď to bolo v katastrofálnom stave, tam sa olupovali tie betóny z tých rantlov betónových z vrchu.
zatekalo do tých šatní dole, do tých fotbalových. To znamená, že my sme potom museli rozšíriť aj celé depo a prekryť, aby sme eliminovali. To znamená, že tam sa robila ďalšia investícia za 30 tisíc. Nakoniec už také veci sa museli riešiť. Potom to kúrenie sme spravili na novo, úplne celé na novo, keby niekto aspoň nechal tie rozvody, trubkové rozvody, keby nechal a nevytrhal ich a nezahodil. My sme to museli úplne na novo robiť, hej. Tie konvektory, to znamená, že aby sme ušetrili peniaze na vykurovanie, aby sme to mohli dať tým klubom jednotlivým, pretože si myslím, že je zmysluplnejšie spraviť také nejaké podmienky pre nich materiálne, aby sme nevyhádzali peniaze do elektriky, lebo z tých peniazí sa budú tešiť len elektrárne, ani naši futbalisti, ani naši plochodrážnici. Takže my sme tam peniaze investovali, teraz čo sa ušetrí, je tam na drevoplynová pec, ktorá môže spaľovať aj normálne pevné palivo, aj pelety, aj s dávkovaním, to znamená, že to kúrenie takisto za 30 tisíc. Každý rok. Ja hovorím, už toto už ani rátať nebudem. No samozrejme, že začala fungovať plochá dráha, tak sa museli štandardne zhnité mantinely, veď ich nikto nemenil. To bolo 10 tisíc eur na odvodnenie dráhy, ďalších 20 tisíc eur. To je 30 tisíc len do samotnej dráhy, kde je fotbal, kde sú tribúny a kde sú ostatné veci. Takže ja by som tam toho mohol, to prekrytie toho celého depa, to aj s novou krytinou, aj s novými konštrukciami, to bolo tiež niekde okolo 25 tisíc. Fasády sa robili aj z výmenou všetkých okien, tam sú už plastové okna. To je tiež niekde na úrovni 25 tisíc. Preto hovorím, že a tento rok znovu by sme chceli do tej kolkárni, konečne už sa aj k ním dostaneme, lebo je nezmysel platiť kolkárni, ja neviem, v Leviciach najbližšie za 6 tisíc eur. A postupne teda už, aby aj im sme tu vytvorili podmienky, aby tie peniaze nedávali ako futbalisti elektrikárom a teda za energie a títo zase tam tým, čo prevádzkujú tú kolkárnu. To znamená, že aby tie peniaze dostali tu a aby tu mohli mať aj... Takže tam ideme do tej rekonštrukcie toho priestoru. Za 40 tisíc by sme to chceli rozdeliť v dvoch etapách. Takže ako nie je to jednoduché, ako kto sa na to pozrie takto od boku, my sme tam nemali kde skladovať techniku. Tá budova sa neopravila, možno ako to preglejka postavila pred 40-tými, kde bol zaparkovaný traktor. No jednoducho tá budova, tá sa nám rozpadala pred očami. No tak nejakú techniku tam máme na údržbu celého toho areálu a ešte nám to spadne stará búda. No pretože sa už prepadla strecha tam, tak sme to museli riešiť. Tam sme museli celú tú budovu na novo postaviť, to je tak vzadu, možno ten Čo sa pýtal ten pán, tak asi aj tam možno nedovidí, ale zbadá, že tam je na novej konštrukcii postavená budova pre všetko technické zázemie, ktoré na štadióne je. Hej, to znamená, že to sme už budovali v kontexte s tým projektom, ktorý je na celý areál, že až niečo opravujeme, tak sme to opravovali s celým tým projektom, ktorý tam bol vypracovaný, pretože my sme sa nedostali k žiadnym peniazom zo štrukturálnych fondov, pretože z vlastných peňazí toto nie sme schopní, lebo ja tiež nemôžem povedať klubom, viete čo, teraz 5 rokov nič nebudeme robiť a vybudujeme to pekný štadión, no a potom ty už pomaly pôjdu do dôchodku, ktorým to budeme sľubovať, hej. Takže fakt, ako udržať to tak, aby sa stále zlepšovali podmienky, aj materiálne, ale aj finančné pre nich, nie je to jednoduché. Nie je to jednoduché, pretože my prispiame v tomto meste 28. občianským združeniam a to sú od športových, kultúrnych klubov a neviem čo. A udržať to, aby mali aj dobré podmienky, hej, a aby aj zase mali na svoju činnosť dostatok finančných prostriedkov, aby jednoducho si mohli zabezpečiť celý ten servis pre tú svoju činnosť, nie je to jednoduché. Fakt treba zvážiť tú rozumnú mieru. Takže ja by som len chcel pripomenúť, že tieto investície, hovorím, vrátim sa, tá prvá strecha, celá konštrukcia na starej tribúne, to bolo cez milión, kanalizácia, to bolo okolo 25 tisíc, na novo sa robil veľký kanalizačný privázač, pivnice plus byty, to bolo cez 30 tisíc, výmena tých okien, fasády, to bolo cez 20 tisíc, kúrenie, znovu to bolo tiež do 30 tisíc, celková suma tam okolo 27 to bolo. Rozšírenie toho prekrytia toho depa, to bola tiež okolo 25 tisíc záležitosť. Potom celkové tá dráha, do tej sa muselo dať 30 tisíc, pretože dovtej sa to nič... To bolo totálne zanesené, nefunkčné. Keby niekto sa teraz prišiel
Tak ako treba povedať, že pokiaľ ešte obsedíme na tých hlavičkách, tak treba povedať, že tým jasom sa už veľmi dobre jazdí. A to konštatovali aj takí ľudia, ako, čo tu boli z Polska, ktorí jazdia Polskú extraligu, čo je svetová špička. Tí povedali, že táto dráha je fakt špičková. A musím poďakovať aj chlapcom, ktorí okolo toho behajú a vôbec, ktorí stoja za tým, že sa tu trošku oživila, nie trošku, zásadne sa oživila tá plochá dráha, pretože keby nenastúpila táto generácia, tak možno, že by toto tu nadobro zaniklo, lebo dráha bola už skutočne zlikvidovaná autosledom a nemal tu kto jazdiť. A ja keď som videl, že je partia mladých ľudí, ktorí fakt chcú s tou plochou dráhou niečo robiť a znovu to oživiť, tento šport, tak ja som sa snažil vytvoriť maximálne preto podmienky tak, aby sme zvládli postupne zlepšovať kvalitu toho areálu a aj materiálne im to zabezpečiť, pretože neviem, keď sa vrátim, že v minulosti kam išli takéto zdroje, na aké výdavky išli zo strany mesta, to ako neviem dosť dobre pochopiť, pretože my dobiehame tie investície, ktoré tam neboli dlhodobo robené, možno 10-15 rokov. My teraz dobiehame a snažíme sa už aj niečo nové, ale hovorím tak, aby sme nemali špičkový štadión pre nikoho, ale aby sme tie podmienky navzájom tak vyrovnávali a akceptovali tie potreby preto, aké majú požiadavky na tú vyššiu kvalitu činnosti tých klubov, tí športovci. Takže až by to dokázal niekto lepšie, nech sa páči, alebo s nejakým dobrým nápadom. Veľmi ma mrzí, že to avizované zo strany štrukturálnych fondov, čo bolo z Európskej únie, že bude podpora takýchto športovísk nejak masívnejšie. No neudialo sa to, pretože sa len vybrali nejaké štadióny, také tie špičkovejšie. Bohužiaľ, tam som videl dobrý priestor na to, aby sme mohli čerpať zo štrukturálnych fondov. Ale popri tom, to sú veci, kde nás dobieha ešte minulosť. Ja aspoň sa snažím, pokiaľ by sme mohli zohnať. My sme dva granty tam riešili na opravu sociálnych zariadení a neviem čo, všetko sme tam okolo toho pobehovali. Nejaké jednoduché malé grantové projektíky sme mali tam, ale to bolo smiešné sumy. To bolo niekde 10-15 tisíc eur. To nevyrieši budúcnosť tohto štadióna. Veľmi ma mrzí, že súčne z tých štrukturálnych fondov sa vám jednoducho ani jedna výzva nebola tak nastavená, aby my sme mohli čerpať. To sa zahralo v Bratislave tak, že skutočne len tí veľkí hráči, čo týka športu, mohli čerpať na to peniaze, takže tie futbalové štadióny, ktoré sú v Trnave otvárne a nie všade možne v Žiline a ja neviem ešte, takže tí veľkí a tí mocní, čo majú pomerne dosť veľa peňazí, tak tým sa ešte väčšie nejak tak prihrali a my tí malí sa jednoducho trápime. Ja chcem povedať jednu vec, že toto mestečko má necelých 6,5 tisíca. U nás skutočne sa hrá veľmi vysoká súťaž futbalu. Toto mestečko je jediné, ktoré prevádzkuje plochu dráhu na Slovensku a môžeme sa porovnávať oveľa väčšími mestami, napríklad v Českej republike. A skutočne tieto veci dokážeme utiahnuť. Ďaka všetkým aj tým nadšencom, ktorí sú tam, ale aj vďaka tomu, že dokážeme nejak rozumne tie peniaze do toho športu posúvať. Takže ja by som povedal, že treba tak pristáť, hej, a uvedomiť si, že na čo toto mestečko má, ono nie je schopné utiahnuť úplne všetko. A hovorím, v mnohých strašne veľa prípadoch nás dobieha minulosť. Dobieha nás minulosť a s veľkou nečinnosťou, lebo však po koľkých rokoch sa znovu dostáva do vlastníctva kaštieľ a musíme aj ten zachrániť, aby sa nerozpadol. Takže my každým rokom, keď takto investujeme, my postupne dostaneme ten štadión, aj tie lavičky. Ja osobne si myslím, že tam možno to vymeníme, už nebudeme možno tieto opravovať a natierať a neviem čo. Ale nebude to trvať, nedá sa to spraviť za 2 roky. Za 2 roky to, že sa neinvestovalo. Ja som presvedčený, že do takto veľkého areálu, keby aj v minulosti sa investovalo skromný milión každý rok,
tak my už za týchto 10 rokov sme mohli na niečom začať stavať. Nielen opravovať to, čo bolo všetko rozžubané, ale už sme mohli fakt sa dostať niekde inde. Preto ja hovorím, že tam je nevyhnutné. A to bol aj môj taký záväzok, že ten areál je tak veľký a tak zanedbaný, že pokiaľ mimo športových klubov na ich činnosť nebudeme do tohto areálu dávať aspoň tých 30 000 ročne, tak jednoducho sa nedostaneme do vyššej kvality. Ja si myslím, že postupne sa dostávame. To je jednoducho aj to technické zázemie, ktoré tam je. Ja viem, ja si tiež viem predstaviť, že by sme mohli tam spraviť také zázraky. Projekt je hotový. Ten projekt je veľmi pekný. Keby ho niekto videl, tak mňa veľmi štve, že tie peniaze, iné zdroje nie sme schopní. No ale teraz zase máme problém za ďalší možno milión. To je kaštieľ. A to si myslím tiež, to patrí do života tohto mesta a je to našou povinnosťou, nie len ako aj tento areál, aj ten športový život tu pomaličky dvíhať na nejakú vyššiu úroveň, ale skutočne aj to kultúrne dedičstvo, aby sme to nejakým spôsobom zachovali pre tie ďalšie generácie. Takže toto je ďalší obrovský problém, ktorý stojí pred týmto mestečkom, ale myslím si, že musíme si stanoviť nejaké priority, ktoré sú a podľa toho postupovať. Takže my tam robíme, možno, že to nikto nevidí, jasné. Taký štadión neotvoríme ako v Trnave. Ja nie som ani taký bohatý, ani nie sú tu takí bohatí podnikatelia ako v Trnave, ktorí by tam mohli stáť za tým celým projektom a nikto nemá určite v žiadnej veci taký dosah a taký lobbying ako títo, ktorí si vedia hrať aj veľké peniaze zo štrukturálnych fondov pre také projekty. Mrzí ma to, že neboli nejak objektívnejšie nastavené kritériá pre čerpanie z týchto štrukturálnych fondov, ale tak ako toto ja neovplyvním, ale to, ako sa snažím ja aj presviečať poslancov, ako nakladať s peniazmi, ktoré sa týkajú športu aj tohto areálu, tak to ovplyvniť viem a toto je moja nejaká predstava, ako som povedal. Takže on zase príde aj na tie lavičky, len tento rok musíme tým kolkárom. Potom dúfam, že im toľko nebudeme dávať na ten nájom, že už budú doma, hej, a že tieto peniaze potom zase presujeme na natieranie nových lavičiek alebo na kúpenie nových lavičiek. Pretože 6 000 eur to je predsa dosť, neviem, koľko celkové platia z toho za prenájom tej kolkárne, kde majú akože domovskú kolkáreň, ale určite pokiaľ to bude nejakých 4-5 000 eur, keď ich dáme do nových hlavičiek, viem si to predstaviť.